Chceš sa extrémne zlepšovať v umelej inteligencii, chceš robiť rýchly progres, nemáš čas na to pozerať si nejaké online kurzy alebo chodiť na nejaké celodňové školenia? OK, odporúčame ti individuálnu konzultáciu s nami. Ako táto individuálna konzultácia prebieha? Dojdeme si termín, ktorý ti vyhovuje a pozrieme sa presne na tvoju situáciu, na to, že čo chceš s tou umelou inteligenciou dosiahnuť a na mieru ti poradíme. Tento spôsob učenia sa o umelej inteligencii je úplne šitý na mieru tebe. Riešime presne to, čo potrebuješ, či už v práci alebo v súkromnom živote vedieť. Takýto spôsob učenia sa môže byť pre teba oveľa efektívnejší ako len nejaký všeobecný kurz o AI, ktorý ti nemusí úplne vyhovať. Cena tejto hodinovej individuálnej konzultácie je 80 eur. No naučíš sa toľko, že v prvých pár týždňoch po konzultácii sa ti tá investícia vráti na ušetrenom čase. Či už si začiatočník v práci s umelou inteligenciou a vieš používať len ChatGPT na nejaké základné veci, alebo si už pokročilý používateľ umelej inteligencie, vieme ti presne v tvojej situácii pomôcť. Napíš nám, že máš záujem o individuálnu konzultáciu, dohodneme termín a začneme so vzdelávaním o umelej inteligencii.